Mafia, jedna z mojich najobľúbenejších hier. No a v tomto videu si pozrieme príbeh a všetko, čo musíš spraviť, aby si hru dal na 100%. V Mafii jednotke hráme za Tommyho Angela, taxikára, ktorého jedna šichta zmenila do konca života. No, dá sa to tak povedať. A zaplitol sa s organizovaným zločinom. Hra sa začína, keď Tommy je vo veľmi zlej situácii, kde ide do reštaurácie za detektívom Normanom, ktorý mu povie všetko, aby zachránil seba a hlavne svoju rodinu. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Takže pomôžeme dvom mafiánom, ktorí sa volajú Pauli a Sam, utečeme pred ďalšími mafiánmi ku Salieriho baru, kde potom Sam dá peniaze v obálke Tomovi na opravu auta, kde bolo viac než len na tú opravu auta, a ku tomu získavame prvý achievement. Potom sa vraciame do bežného života taxikára, kde odrobíme šichtu, zavezieme pár ľudí, porozprávame sa o živote v Lost Heaven a keď si dáme pauzičku na kávu, tak nás prepadú dvaja týpci. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Takže musíme újsť a najlepší nápad je do Salieriho baru. Hele, je to Donův oblíbený řidič, takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To ne. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. Môj boj. Potom pôjdeme s Paulim a Samom do baru a získavame ďalší achievement. Potom sa stretávame s pánom Salierim, ktorému sa nepáči, čo sa deje na jeho území a aj to, že mi zničili taxík. Potom dostaneme šancu na pomstu, takže ideme k Vinimu, ktorý nám dá molotov koktejly a pálku. Ale aby ste nezabudli, tak v bare je prvý collectible, za ktorý je achievement a je na tomto stole, ale ja ho tam už nemám, lebo už som to prešiel. Takže Pauli nás zoznámi s Vidim a potom s Ralfom a ideme na vec. Potom to poviem. Ani hovno. Jasný, Ralfe? Jasně, Paulí. Tommy. Tommy Angel. Takže prídeme na miesto, zničíme im auta a aj sa pobijeme. A keď dobijeme typkov, tak ukradneme auto, musíme ujsť s policajtom a keď sa nám to podarí, tak sa vraciame do Salieriho baru. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bychom nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morela? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. A keď dorobíte túto misiu, tak dostávate ďalší achievement. A ešte, aby som nezabudol, tak v tej misii v Molotov Party máte ešte auto Bolt Ace, ktoré vám dá Ralf. No tak s tým je tiež achievement a keď pojete rýchlejšie ako 50 mil, myslím, tak dostanete ten achievement. Takže aby som nezabudol. Potom je kapitola bežná rutina. Na začiatku vám Salieri a Frank, čo je Donov konciliéri, vysvetlia, ako funguje výpalné, ktoré funguje na bázi mesačnej splátky, za to, že rodina Salieri drží ochrannú ruku nad podnikmi, ktoré si zaplatia túto službu. A veľmi ani nemajú na výber, či budú v tejto službe alebo nie. Takže s chlapcami obeháme pár podnikov, čo funguje v poriadku, až kým neprídeme na vidiek. Ale ešte predtým u Vincenza je ďalší collectible, ktorý zbierate v tejto hre. A ďalší achievement. Tome! Kurva, koupil jsem to! Kriste, pane Pauli! Vyříď Salierimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tví kámoši. Běž pro sama, chtějí z něj vymlátit informace. Takže keď sa dostanete na vidiek, tak zistíte, že podnik, ktorý tam je, má nového majiteľa, takže musíte všetkých vystrieľať a zachrániť sama. Ale pozor, nachádza sa tu líška a ďalší collectible, takže dva ďalšie achievementy. Potom musíme naháňať typka v aute, ktorý zobral peniaze, ktoré patria rodine, a keď ho dostanete, tak popne achievement. Potom je intermezzo, kde objasnia to, aký je Morello Dilinko, alebo to, akú veľkú moc mal, že si dovolil zabiť človeka kľudne aj pred políciou, ktorí sa len pozerali na neho, vždy čo robíš. Takže takú veľkú moc mal v meste Lost Heaven a ešte sa porozprávate, ako to bolo v rodine Salieri a začína sa tá najťažšia misia z celej mafie a to je Fair Play. No ale teraz odbočím od videa, ak ma chceš podporiť, tak daj like, odber alebo kľudne aj koment a zdieľanie, ale chcel by som vedieť, či ťa takýto formát baví. A poďme späť k videu. Na začiatku misie Fair Play si vás zavolá Salieri, že vám musí niečo povedať, a to, že v meste budú závody
a on a jeho spoločníci si vsadili na jednoho závodníka, ktorý má vyhrať, ale do mesta došiel nejaký týpek z Európy, ktorý je nový favorit, takže mu musíte troška poladiť autičko. To je přesně ono, Tome. Ralf se z nás hlídačem tratí. Co tam zajedeš? Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. Takže musíte ísť na okruh, vypožičať si auto a to auto zavezete do dielne Lucasa Bertoneho, ktorý to auto trochu poladí a vy ho musíte vrátiť v určitom čase a potom je vybavené. Alebo není? Divné. Mikey Dan, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist. Musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Aha. Nie! Však to nezabača to s***ne auto. No a na tomto som strávil veľmi dlho, lebo to je tá najťažšia časť hry a ešte keď to hráte na tej klasickej obťažnosti, aby ste získali achievement, to je úlet. Ale keď som to dal, tak som bol extrémne rád a keď to dáte, tak popne ďalší achievement. No a je tam pár collectible, ale tie vám už nebudem ukazovať, lebo je to spravené tak, že keď ste blízko nejakého collectible, tak vám ho ukážem na mape, takže už len nájdeme Pauliho, ktorého odvezeme domov, ale v polke cesty si povie, že chce ísť za štetkami. Tome, chci nějakou buchtu. No tak s tím ti dneska nepomůžu. A keď sa dostanete ku štetkám, tak Pauli zaspí a dostanete 2 achievementy. Ale dávajte si pozor, lebo vy Pauliho môžete odviezť normálne domov a nemusíte ho odviezť ku štetkám, ale keď ho neodvezete ku štetkám, tak prídete o tento achievement. Takže ak chcete 100%, tak ho tam zavezte. Ďalšia kapitola s názvom Sára je o tom, že vás Luigi, barman, poprosí, aby ste doprovodili jeho dceru domov. Lebo má obavy z toho, že v susedstve sú nejaké nezhody, že sú tam gangy a vy sa máte postarať o to, aby sa Sára dostala domov v bezpečí. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Takže Sáru musíme odprevadiť domov, ale cestou odovzdá nejaké jedlo rodinám, ktoré to potrebujú, no a potom narazíme na Dylinkov, ktorí ju obťažovali. Čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem? Táhni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečci. Keď dobijeme typkov, tak Sára si všimne, že sme zranení a zobere nás k sebe a ošetrí nás. Nie je to nič extra, proste sedia na gauči a potom tým kapitola skončila a dostávate achievement. Ďalšia kapitola nadväzuje na tú predchádzajúcu a to preto, lebo Salierimu sa nepáči, že niekto obťažuje Sáru. A Salieri pošle Pauliho a vás, aby ste vybavili tieto gangy, keďže už dlhšie robia bordel. Aby ste zistili, kde sú títo ľudia a aby ste sa postarali o to, nech už nerobia bordel. Táto misia není vôbec ťažká, pôjdete si po zbrane a pôjdete ich dobiť. Potom bude prestrelka a nakoniec bude naháňačka a pri naháňačke gangstri narazia. Já nechci umřít. Kurva, Tome, těch bestí ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dáš šanci. Musíš to zmáčknout. Ale že tento dostal ty kokot do hrude a aj tak Na kokot suchu. prežil, to je pičovina, ne? Ale tenhle to má za sebou. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupatý. No a potom získate ďalší achievement a môžeme ísť na ďalšiu kapitolu. V misii Kňaz sa dejú ako keby dve úlohy zároveň. Jednu má Tommy a to je, že musí ísť do hotelu Corleone, postarať sa o riaditeľa, ktorý je majiteľom, ktorý sa rozhodol, že prejde ku Morelovi a Salieri chce poslať jasný odkaz, že čo sa stane takýmto ľuďom. Takže chce, aby tam Tommy išiel, zabil ho a nechal vybuchnúť hotel. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Cože? Jestli nám chce Morello krást kšefty, tak mu zbudou jen krátery. A ešte Frank chce, aby sme sa postarali o jednu šlapku menom Michelle, ktorá pravdepodobne donáša Morelovi
keď sa náhodou sám prekecne, tak ona to ide hneď povyprávať, takže máme aj ju zabiť a sám dostane úlohu, aby sa postaral o Billyho Guillotieho, ten čo nezomrel v tom aute. Je to syn jedného z predstavenstva Lost Haven alebo niečo také, ale má sa o to sám postarať. A hlavne, aby sa Billy nedostal k súdu a nevypovedal. Vy idete aj so samom v aute a ten vás poprosí, aby ste Michelle nezabíjali, že je to dobrá holka a dal vám peniaze, aby ste jej to dali a aby odišla. Mrzí mě to. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš 2 do hlavy. Rozumíme si? Tom je Máš prísny. štěstí, že jsem takový dobrá. Potom riaditeľ kúpil jednu do hlavy, prestrieľal som sa až do jeho kancelárie, kde som dal bombu. Škodovka, čau. Poďme. Toto bude zábava. A utekal som po strechách, kde som sa tiež prestrieľal, ale teraz do kostola. Ani nevím, Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! No a spustí sa prestrelka a nakoniec sám zabije Billyho. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odplaty. Samu! Tím jsme si kvit? No a potom musíte ujsť policii v pohrebárskom aute a keď sa vám to podarí, dojete do Salieriho baru a achievement je doma. Potom, keď vás budú policajti naháňať, tak im zastavte a keď zaplatíte pokutu, tak to je ďalší achievement. Potom je intermezzo, kde sa zase rozprávame s detektívom Normanom, ktorý nám povie nejaké veci, čo sa diali na pozadí. A potom je prestrih s Frankom, ktorý vás varuje o tom, že život mafiána nie je len o tom, aby si išiel za štetkami na peniaze, na alkohol a hýril, ale treba myslieť aj na rodinu, na vlastnú rodinu, ale dávať si pozor aj na tú mafiánsku, lebo aj Don Salieri má svoje muchy a keď niekto neukazuje lojalitu v každom smere, tak môže byť pekný kár. Potom nasleduje výlet do prírody, Frank volal Tomovi, že sa má zastaviť v bare, aby mohol predať úlohu, ktorá znie jasne, a to stretnúť sa s Paulim, ísť za Samom a dať pozor na kšeft s dodávkou alkoholu. Potom tam je pokec s Paulim a ten vie, že niečo už máte so Sárou. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kaňout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. No ako to býva zvykom, už keď prídete na farmu, tak sa vám niečo nezdá. Čau, kámo. Takže zase všetko pokazilo a čakajú nás tu gangstri, asi morelovci a máme ďalší problém. A nielen sa prestrieľať cez všetkých, ale dokonca aj zachrániť sama. Potom, aby som nezabudol, tak tam je aj líška, tu vám dám fotku, lebo na streame som tam nebol a vo voľnom svete ju nenájdete, čiže si ju určite zoberte. Potom musíme braniť sama a keď sa vám to podarí, tak musíte odísť z tejto farmy preč, ale zase také jednoduché to nebude, lebo ide po vás polícia, ktorá má obrnené útočné auto a je to docela hard. Musíme jesť čas! Jo, zvládli sme to! Potom zraneného Sama odnesiete ku doktorovi a potom idete ku Sáre domov, kde ju Tommy požiada o ruku, no vlastne jej povie, že vezmi si ma. My si vezmeme achievement a ideme na ďalšiu kapitolu. Až Frank uvidí luparu, bude vědět. Takže nakoniec musíme zabiť Franka, ktorý chce skončiť s týmto mafiánskym životom a chce nás nabonzovať. A Tommy sa má postarať o Franka a zistiť, kde sú účetne knihy, aby sa nedostali do nesprávnych rúk. Takže najprv sa ideme popýtať ľudí, že či nevedia, kde je Frank,
Potom pôjdete ku nemu domov a tam ho akurát zachytíte, ako odchádza na letisko. No a nakoniec sa stretávame s Frankom, ktorý nám povie, že bol pritlačený k múru od Morela a že sa mu vyhrážal, že mu zabije celú rodinu, ženu a dieťa. No a nakoniec vám povie, kde sú účetní knihy, vy pôjdete pre ne, uvidíte ukážku pohrebu a tým sa končí kapitola a dostávame achievement. V ďalšej kapitole sa ideme vlúpať do luxusného sídla Lost Havenského prokurátora Watkinsa. Tommy s pomocou Salvatora, italského lupiča, musí ukradnúť z trezoru dokumenty, ktoré obsahujú svedectvá proti Salieriho skupine. Takže sa musíme nepozorovane dostať cez záhrady do vily a pozor, je tu líška, ktorú som už síce zobral, ale tu máte fotku, kde sa nachádza a keď si ju zoberete, tak idete k sejfu. No tak nejak asi. Ah, cura! Era collegato all'allarme. Cože? Poďme, preč. To je jedno. Poď, musíme odsud vypadnúť. Takže zase sa všetko posralo, ale dokumenty ukradnete, musíte sa prestrieľať von, potom si zoberete auto, ujdete policajtom a zavezete Salvatoreho domov a kapitola skončila a ešte aj popne ďalší achievement. V kapitole Skvelý obchod sa pozrieme na kšeft, ktorý dohodil Pauli, ktorý započul od týpka, keď bol v bordeli. Keďže sa zužujú zásoby alkoholu a práve Pauli sa zoznámil s týpkom, ktorý dodáva whisky z Kentucky a ten už nechce robiť pre Morela, tak sa dohodnú, že rodina Salieri prevezme tento chlast, ale musí to vyzerať ako okradačka a nie, že to predali. Samozrejme, že to nebude len tak a dojdú Morelovi chlapi a začne ďalšia prestrelka až ku východu z garáže. A chlast zavezieme do Salieriho skladu a keď Salieri whisky ochutná, tak povie, že je dobrá a kapitola končí a dostávame ďalší achievement. Ďalší achievement je docela easy, stačí iba keď vás policajti budú chcieť zatknúť a vy sa budete brániť. A hneď popne achievement. Potom nás čaká ďalšie intermezzo s Normanom, ale nič extra. A ideme na ďalšiu kapitolu s názvom Dobrú chuť. V kapitole Dobrú chuť ide Tommy so Salierim do reštaurácie na obed, lebo Donov osobný šofér si zobral penku a vôbec není v tom nič zvláštne. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Co je to, sakra? Takže musíme zabiť všetkých mafiánov a ochrániť Salieriho a potom Salieri mu docvakne, že však to bol Carlo, že si bral dovolenku. Že to bude určite on, čo ho chcel takto napáliť. A tak Tommy a Salieri pôjdu za Karlom a zvyšok asi vieme, ako dopadne. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašil. Funus, budeš mít se zavřenou raky. V pořádku, šéfe. Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout do těch. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct! A keď Karla postrelíme, tak dojde Salieri a ten urobí svoje. Je naživu? To nevím jistě. No a potom je cutscéna s Morelom a my dostávame ďalší achievement. V ďalšej kapitole chce Salieri oslabiť Morela, takže začne útočiť na vplyvných ľudí jeho rodiny a prvý na rade je radný Giloty, ktorý robí problémy rodine, odkedy zomrel jeho syn a preto sa rodina rozhodla ho odstrániť na jeho narodeniny na parníku. Myslíš, že to zvládne? Že odkrouhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážního anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. Takže na loď sme sa dostali v prezlečení námorníka a musíme zobrať kľúč od záchodu a nájsť tam zbraň, ktorou Gilotyho zabijeme. Ale pozor, je tu aj líška, ktorú som síce zobral, ale nachádza sa tu. Potom sa už len dostanete na strechu parníka, počkajte, kým začne ohňostroj a Giloty je minus.
Keď Guillotieho zabijete, tak sa musíte prestrieľať až ku člnu, kde na vás čaká Paulie a Sam. Potom, už keď budete na člne, tak to je koniec kapitoly a ďalší achievement doma. Ako ďalší na rade je Sergio Morello, brat toho hlavného Morella, ktorý má že extrémne šťastie, ale v tejto kapitole mu to šťastie určite dojde. Sergio Morello má štěstí pořád. Narodil se s větší porcí rozumu než jeho bratr. Takže po neúspešnej naháňačke Vincenza a Sama prichádza rada na Tommyho, ale ešte predtým tu je ďalší easy achievement a to dať na zadné na motorke. Stačí len chvíľka a achievement popne. Potom som došiel, kde Sergio býva, dal som bombu pod auto a čakal som, kým nastúpi do auta. Alebo nie? Pane Bože. Hej, stůj! A je to v piči. Tak nakoniec nič a máme tu druhý pokus, ideme do reštaurácie, kde sa Sergio nachádza a máme ho konečne vybaviť. Co to je? Pan Salieri se dává poroučet! Ne! Zaste ty šašky! Tak ani na druhý pokus to nevyšlo, takže ho musíme naháňať na motorke až do prístavu. Co děláte vy, hovada? Zapte toho zveda! A teraz to bude dosť hard, lebo tu je strašne veľa enemákov, ktorých musíte zostreliť, ale hore, ako je sniper, tak tam sa nachádza líška, aj keď som tam síce na streame nebol, ale choďte tam určite, bežte si pomôcť. Potom sa musíte zase prestrieľať a potom páčkou spustíte vlak a zabijete iba pár enemákov a už tam bude iba Sergio Morello. Jen si mě škrábnul, blbečku. Snad si nemyslíš, že bys mě dokázal zabít? Co jsem ti říkal? No mě nikdo nemá. Takový štěstí nemáš, šmejde. Počkej. Potom, keď Sergia zabijete, tak je konec kapitoly a dostávame achievement. Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapům. Morello se někam zašil, jenže žádnej boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morello z nás má srandu a chce se tvářit jako, že se nic neděje, tak si ho podáme na ulici. Takže konečne ideme po Morellovi, takže ideme k divadlu, potom bude naháňačka autami, potom dojdeme na letisko, kde má Morello chlapcov, ktorých vybavíme bez problémov a potom ideme po Morella, ktorý je v lietadle, takže strieľame do motorov toho lietadla a keď zostrelíme motory, tak iba budeme nasledovať lietadlo, dokým sa nezrúti na zem. Kriste, pane. Ten šmejt je mrtvej, ani o tom neví. Teď už to ví. Nevidědou na onom světě, Marku.
Potom máme ďalšie intermezzo, kde sa dozvedáme, prečo šiel vlastne Tommy za detektívom Normanom. Tohle je do životí, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty Donovy knihy, co Frank ukrad. Ty mám já. Salieri ho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina za Dona. Potom v ďalšej misii musíte zabiť kandidáta na guvernéra z veže starého väzenia a keď ho zabijete, tak sa prestrieľate von a musíte ešte ujsť aj policajtom. No a keď sa vám to podarí, tak popne achievement, ale ešte sa tu nachádza aj líška, ktorá je posledná v príbehu, takže na ňu nezabudnite. No a ešte keď vás budú naháňať policajti, tak keď sa vám podarí utiecť, tak to je ďalší achievement, že sa vám podarilo ujsť 5 hviezdičkám. Potom sa dostanete domov a Sarah vám povie nejaké informácie o človekovi, ktorého ste práve zabili. Tady se píše, že bude pamatován jako bojovník za prosazení 19. dodatku. Riskoval kvůli tomu celou kariéru. A který že to je? Ženský volební právo, ty pitomče. Dal mi právo volit, Tome. Dal ho i svojí ženě a 6 dcerám. Nikdo zřejmě není jednobarevný. Potom je misia jen tak pro radosť, kde nás Salieri posiela ukradnúť doutníky, ktorí colníci zabavili. No ale to sa hneď Tomovi nezdá, že kvôli doutníkom majú nasadzovať svoje životy, tak Salieri im povie, že doutníky sú len zastierka a to, čo tam naozaj je, sú pašované diamanty. Takže to musíte ísť vybaviť. Tak tady je. Jsou to ty, pro který jsme přijeli? Jsme mistři, Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Potom musíte zaviesť tovar, ktorý ste získali a chlapci zistia, že čo tam má byť, tak tam moc není. Ty doutníky. Co to kurva je? Páne bože. To je FET. Seš si jistý? Jo, jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny otevři všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Potom vám Pauli povie, že chce od života viac, že nechce byť len gangster, že by si rád otvoril malú pizzeriu a usadil sa. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhejbat, jinak jsem mrtvej. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. No a po cutscene vám popne ďalší achievement. Potom je tu kapitola Mellow, kde s Paulim pôjdete vykradnúť banku, takže dostanete sa do trezora, zoberete peniaze a už len striasť policajtov a mne sa podaril achievement, keď vyjdete z banky a to keď som sadol do auta, tak som ho dostal, že mám pozbierané 15 aut v garáži. No ale proste stačí iba jazdiť autami a mali by sa vám dať do garáže automaticky. No, tak by som to povedal. Dokázali jsme to!
Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Jsme v balíku! Jo, Na starý dobrý časy. jasně. Musíme jít. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Běž domů a oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Keď skončí cutscena, tak dostávate ďalší achievement a ide sa na ďalšiu kapitolu. Pane Bože. Pauli? Pauli. Pauli? Same? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvej. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. 2 díry v hlavě. Pane bože, já... Chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život dokonce 3krát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Takže nakoniec sa musíte stretnúť s Osamom a vybavíte to, aby ste odišli z mesta spolu so Sarou a zachránili sa. Takže musíte ísť do galérie a dať taký príjemný pokec s Osamom. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím mi to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same. Ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Takže sa musíte prestrieľať ku Samovi a pomstiť sa za to, čo spravil Paulímu. Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Same. Teď mě zabiješ. A co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na psí dostihy. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi. A jeho rodina? Pane Bože. Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička, nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout? A teď pak nevíš, co s tím. Pokaždý, co otevřeš hubu, je to jasnější.
Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli... Keď skončí cutscéna, dostanete achievementy Pán niekto, potom Přátelé a rodina a ďalšie je Život zločinu. Potom bude cutscéna, kde je ukázané, ako sa Tommymu darilo v jeho živote, napríklad, že vydal dcéru a išiel žiť do Empire Bay, no a pomohol zatknúť všetkých členov Salieriho rodiny, ale nakoniec si našli Tommyho a ak ste hrali Mafiu 2, tak viete, kto príde. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny. I když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout. I když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo? Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. No a keďže som zozberal všetky collectible, tak vám nemám ako ukázať, že ako som ich zbieral, ale do popisu vám dám mapu, kde sú zobrazené všetky collectible. No a keď pozbierate všetky cigaretové kartičky, dostanete achievement, že ste všetko pozbierali. Potom u Lucasa Bertoneho sú na stene pohľadnice s autami, ktoré musíte nájsť, ale nachádzajú sa aj na mape, ktorú máte v popise, alebo si to kľudne nájdete sami. Za prvé skryté auto dostanete achievement a keď nájdete všetky skryté auta, dostanete ďalší achievement. Potom ďalší achievement je, keď nájdete všetky pulp magazíny. Potom za nájdenie všetkých líšiek dostanete ďalší achievement a keď nájdete časopisy Gangster, niečo sa to volá, tak dostanete ďalší achievement. No a hneď na to dostanete achievement, ktorý sa volá Celý príbeh. No a nakoniec musíte pozbierať 30 aut, aby ste získali achievement a to môžete tak, že na mape, ktorú máte v popise, sú vyznačené hnedou telefónne búdky, no a to sú misie a keď spravíte pár misií, tak za odmenu dostávate auta. Takže spravíte pár misií a potom vám popne achievement Múzeum aut. A ešte som zabudol na jeden achievement a to je, keď vypačíte 5 aut normálne na ulici, tak dostanete achievement Nadšenec do aut. Takže takto som dohral hru na 100%. Ak sa ti toto video páčilo, určite aj odber like. Budem rád, aj keď zdieľaš alebo napíšeš koment. Napíš do komentu ďalšiu hru, čo by si chcel, aby som dohral na 100%. No a vidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ čaute.